Chcem si kúpiť psa. Nie je nič jednoduchšie ako ísť na bazoš a kúpiť si ho. Sice nemá papiere, ale píšu, že je čistokrvný. Alebo na výstavy chodiť nechcem, tak na čo papiere aspoň ušetrím, keď to štenia je z bazošu. Alebo štenia z chovateľskej stanice je drahé. Stop! Taký pes je za prvé kríženec a za druhé, čo je horšie, práve si podporil množiareň. Ahoj! Dnes sa budeme rozprávať o niečom, čo by sa už vôbec nemalo diať. Psie množiarne. Miesta, kde psi nie sú považované za živé bytosti, ale za nástroje na zarábanie peňazí. Miesta, kde sa šteniatka rodia v špine, feny rodia vrch za vrhom až do úplného vyčerpania. A kde ľudia, ktoré tieto psy produkujú, nemajú žiadne výčitky. Psia množiareň nie je oficiálny chov, nemá chovateľskú stanicu, nefunguje pod hlavičkou žiadneho registrovaného klubu, nemá zdravotné testy a už vôbec nie je svedomie. Proste nevieš, čo sa tam deje a nikto to nesleduje. Nevie o vrhoch žiaden poradca chovu, proste nikto, čo sa v tom vyzná. Ide o miesto, kde sa psi rozmnožujú len pre zisk, nie pre zachovanie kvality plemena. Nie je z lásky ku kinológii, ale preto, aby sa z každej súčky vyťažilo maximum. Každé jedno štenia je pre množiteľa len kus tovaru a čím rýchlejšie a lacnejšie sa vyrobí, tým lepšie. Možno si predstavíš, že šteniatka vyrastajú s maminou v teplej kuchyni, majú hračky a papajú granulky z misky. Realita v množiarni je úplne iná. Súčky bývajú zatvorené v tmavých, špinavých miestnostiach, pivniciach alebo starých stodolách. Podlahy sú pokryté výkalmi, močom, často bez akejkoľvek podstielky. V zime mrznú a v lete im hrozí prehriatie. Nemajú veterinárnu starostlivosť, nechodia von, nikdy necítili trávu pod labkami. Sú chované len na to, aby rodili, vrch za vrhom, niekedy 2 až 3 krát ročne, pričom pri oficiálnom chove je rozostup minimálne rok alebo aj dlhšie, bez prestávky. Mnohé z nich majú hnisavé zápaly maternice, zarastené pazúre, zhnité zuby. Mnohé úhynú v tichosti a nik si to nevšimne. Nikto vrhy nesleduje fenky a psi nemali žiadne zdravotné testy, lebo však to je drahé a preto sa šteniatá rodia často chorej. Šteniatka sú narodené do špiny, niekedy s parazitmi alebo genetickými vadami. Nezažijú jemné ruky, hračky, dotyk lásky. Len špinavé prepravky, hluk a stres. Šteniatka sa tiež strašne skoro oddelujú od mamy. Čo je ďalší stres aj pre ne, aj pre súčku. Na prvý pohľad môže byť šteniatko milé, ale to, čo je pod povrchom, často vidieť až neskôr. Oslabená imunita, parazity, červy, kokcídie, prenosné choroby ako napríklad parvoviróza, psinka a ďalšie. Vrodené chyby, deformácie končatín, slepota, srdcové poruchy a samozrejme veľa ďalších. A veľmi časté sú aj psychické problémy, separačná úzkosť, strach, panika z ľudí alebo iných psov. Psychické následky pre psy z množiarne. Veľa z týchto psov má na celý život traumy. Neboli socializované, nepoznajú dotyk v pozitívnom kontexte, bojí sa zvukov, ľudí, nových prostredí. Môžu byť agresívne zo strachu alebo úplne paralizované úzkosťou. Mnoho z nich nikdy nezabudne na svoje utrpenie a často potrebujú dlhoročnú terapiu a tréning. Z niektorých z týchto problémov sa pes nikdy celkom nedostane. A vy, ako majiteľ, to budete platiť nielen finančne, ale aj emocionálne. To, čo ste ušetrili na šteniatku, teraz môžeš dať do veterinára a trénera. A ani to nemusí stačiť, lebo to šteniatko môže uhynúť na niečo z tých problémov, čo má. Len kvôli tomu, že je z množiarne. Možno si myslíš, že kúpou jedného šteniaťa nič nezmeníš, ale opak je pravdou. Keď kúpiš psa od množiteľa, dávaš mu peniaze, ktoré ho povzbudia, aby pokračoval a produkoval ďalší šteniatá. To znamená, že ďalšie feny budú nútené rodiť znovu a znovu, často bez ohľadu na ich zdravie či pohodu. Podporuješ systém, kde sa psi trápia a trpia. Ak si myslíš, že sa to deje niekde ďaleko od nás, mýliš sa. Len 6. júna 2025
Slovenská polícia a ochrancovia zvierat odhalili obrovskú množiareň v okrese Prievidza a Partizánske. Zhábali 853 psov. Áno, počuješ dobre, 853. Väčšina z nich sučky a šteniatka. V halách, bez svetla, bez vody, s obrovskými kožnými problémami. Psi tam sedeli vo vlastných výkalov. Niektoré sučky už ani nemali srsť, doslova boli len kosti, koža a utrpenie. Títo psi boli určené na vývoz do Talianska, Belgicka a Nemecka. Boli to psi, ktoré by si možno aj ty mohol vidieť v inzeráte ako čistokrvné bez papierov, na odber hneď. Ale za tou roztomilou fotkou bola realita úplne iná. Množitelia sú šikovní obchodníci a vedia, že ľudia hľadajú roztomilé šteniatko za rozumnú cenu. Tu je zo pár znakov, podľa ktorých ich spoznáš. Šteniatka ponúkajú za podozrivo nízke ceny. Nechcú, aby si prišiel osobne. Namiesto toho ti štenia radi privezú niekam na parkovisko alebo pumpu. Neukážu ti rodičov šteniat. Povedia, že mama je u známych alebo práve vonku. Dávajú šteniatá preč príliš skoro, niekedy už v 5. alebo 6. týždni. Pritom zákon hovorí jasne, štenia má byť odobraté najskôr v 8. týždni. Chýba čipovanie alebo očkovací preukaz. Ponúkajú rôzne mixy plemien, ktoré ani neexistujú, napríklad mini husky alebo chihuahua s labradorom, alebo šteniatka so zaujímavou, zvláštnou alebo nezvyčajnou farbou. Tvrdia, že štenia papiere nemá, lebo bolo poslané z vrhu, má nezvyčajnú farbu, nespĺňa štandard plemena alebo podobne a preto podľa neho nedostal papiere. Ale pravda je taká, že pes dostane papiere vždy, keď je z normálnej chovnej stanice, kde sú vrhy schválené, aj keď je poslané z vrhu alebo nespĺňa štandard. Papiere proste musí dostať vždy. Ak ti niekto ponúka štenia a odmietne ti ukázať, kde žije, rodičov alebo tak, je to červená vlajka. A ak povie vetu typu nepotrebujete papiere, veď je naozaj čistokrvný, utekaj radšej preč. Prečo papiere nie sú len na výstavy? Papiere a chovateľské kluby znamenajú kontrolu. Rodičia sú testovaní na dedičné choroby. Psi sú registrované. Chov musí spĺňať pravidlá, ako sú napríklad počet vrhov alebo prestávky medzi nimi. Psi sú hodnotené na výstavách, aby sa zachoval štandard plemena. Množitelia to ignorujú. Nezaujíma ich zdravie psov, ich pohoda alebo kvalita plemena. Napríklad chov plemena Quaker Hondy, lebo do toho jediného sa aspoň trošku vyznám. Ak chceš vedieť nejaké konkrétne iné plemena, tak si ich uchovnenie a celý ten chov radšej vygoogli, lebo to fakt netuším. Obaja rodičia musia mať absolvované zdravotné testy. Von Willebrandov faktor, NM, neurologické ochorenie, luxácia pately, bedrová dysplázia, vyšetrenie očí. Ďalej výstavy, aby sa preverilo, či naozaj spĺňa štandard. Absolvovanie 2 výstav z toho. 1-krát výstava vyššieho typu, národná alebo medzinárodná pod FCI. 1-krát klubová alebo špeciálna výstava organizovaná KHPS. Známka výborný alebo veľmi dobrý. Výstavy musia byť absolvované po dovršení 12 mesiacov. Psi sú napríklad odmerané a zuby sa im počítajú, aby sa zachoval štandard plemena. Psi sú registrované v medzinárodných databázach a chov povolí len klub po kontrole rodokmeňa. Šteniatka sú narodené v domácnosti, kde sú vedené k ľuďom, zvukom, hračkám, proste k reálnemu životu. Chovateľ ťa víta doma. Ukáže ti rodičov, dostaneš nejaký štartovný balíček, ako napríklad granulky alebo hračky, informácie, podporu. Po predaji mu môžeš napísať a vypýtať si kľudne aj nejaké rady. No a množiteľ s tebou pravdepodobne napríklad preruší kontakt. Takýto pes síce nie je lacný, ale vieš, za čo platíš. A predovšetkým platíš za niekoho, kto psy miluje, nie zneužíva na peniaze.
A pes bude pravdepodobne zdravší, keďže rodičia boli testovaní na všelijaké choroby, ktoré sú časté u plemena. Takže samozrejme nie je to istota, ale máš aspoň niečo. Ak nemáš špeciálne požiadavky na plemeno, daj šancu psíkovi z útulku. V slovenských útulkoch čakajú stovky psov na nový domov. Mnohé z nich sú obete práve množiarní. Už boli zachránené, liečené a často aj socializované. A teraz čakajú na niekoho, kto im dá druhú šancu. Adopciou nezískaš len psa, získaš vďaku, vernosť a dobrý pocit, ktorý nekúpiš za žiadne peniaze. A nepomôžeš len jednému psíkovi, ale rovno dvom, keďže sa uvoľní miesto pre ďalšieho. Ak si z tohto videa odniesol jednu vec, tak nech je to toto. Nepodporuj množiteľov, pretože za každým lacným šteniatkom je matka, ktorá trpí. A za každým výhodným inzerátom je možno pivnica, kde psíky nikdy nevideli denné svetlo. Takéto čistokrvné šteniatko bez papierov nie je plemeno, čo si chcel. Výhovorka, na čo papiere, keď na výstavy chodiť nechcem, je sorry, ale debilina. Štenia ti môže kedykoľvek uhynúť a tomu si mohol zabrániť kúpou psa s papiermi. Ďalej, podporil si množiareň, takže to bude pokračovať, lebo čo ľudia kupujú, toho bude viac a viac. A myslím, že už všetci, čo ste to dopozerali až sem, ste zistili, že podporovať množiareň naozaj nechceš. Určite pri kúpe šteniatka rob toto. Overuj si pôvod šteniat, neboj sa pýtať otázky, ak ti ten človek nechce odpovedať, nekúp od neho nič. Podporuj chovateľov alebo útulky. Ani neviem, či môžem povedať, že ak sa ti toto video páčilo, tak skôr, ak chceš, aby sa toto video dostalo čo najviac k ľuďom, daj určite like, odber, komentár, ale hlavne to zdieľaj. A nie kvôli mojim zhliadnutiam, ale aby ľudia vedeli, prečo to nepodporovať.